keďže táto Alfa hrala úplne zle. No dobre, nehrala až tak zle, nie? Hrala veľmi zle. Keďže táto Alfa hrala veľmi zle, mala tam pôvodne tieto papíráky, tak si prešla kompletne prekopaním celého Audia od odlučnenia, zosilovača, nových reproduktorov vpredu a vzadu. No však povedz, jak mohlo toto hrať? Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. But you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. Ty kakso, jak tam nebolo životne nič robené. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. Ak by ti nebolo jasné, čo si práve teraz videl, tak to je konektor z rádia, kam išli napriamo reproduktory, ktorý som rozcvakol. Napojil som tam káble, ktoré idú dozadu do zosilovača a zosilený zvuk sa vracia naspäť do toho pôvodného zväzku, ktorý bol v aute. A niekomu by možno prišla na aj otázka, že a prečo to robíš takto? Však si to má natáhnuť rovno k dverám. No preto, aby som nemusel rozoberať všetky prechodky a to mi príde ako oveľa jednoduchšia cesta. A ak si nejaký hifista, alfista a robíš zvuk, tak kľudne napíš, čo by si zmenil ty alebo inak spravil, alebo čo by si spravil. Poznačovať, pozapájať, hore dole, vychytálky, hento, toto, tamto. Dobre.
Ty vole, aha, čo som pičil. Presne tam, kde ho potrebujem. Ešte aj so šroubom, ze všetkým, aha. Veď, to je znamenie. Ani nerozmýšľam. A porad tam ide, aha. A kostru by sme mali. Play me like a bass guitar, simmer down and mash me up, tripping like I'm Jimmy at Woodstock. Drive me around in your red Ford, shivers down my spinal cord. Oh, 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 'cause you got me holding, holding. Even if More, dosral som sa. I lost all my money, the zero runs deep, honey, and I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding. Tu máme jednotka rádia. A kábel tade. Zopínanie. Tade do kufra. Tu nám máme nejakú tú záťaž, aby si rádio myslel, že sú tam repráky. Vyskladať. To give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, they'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, they'll be calling me royalty. No, povedz, jak toto mohlo hrať? Dobre. No to sa pozrieš a už vidíš, že... Ten zvuk proste, to nezachytíš na ten mikrofón, mal som záznam aj predtým a potom, ako som odzvučnil a vymenil reproduktory, ale to neprenesiem cez video, takže som tam len hodil nejaký ústržok, nejakých 15 sekúnd nakoniec, aby ste mali aspoň cca predstavu, ako to hrá, aj keď to... Cez to video proste neprenesiem ten zvuk, takže mi len musíš veriť, že to hrá dosť lepšie. A hrá to dosť lepšie. Ja som celkom spokojný s výsledkom, ako to hrá teraz, aj frajerka. Možno sa bude doplňať subak, ale to nezaručujem, to asi skôr nie ako áno. A budem rád, keď si pozrieš ďalšie videá z tohto kanála, alebo aj ten prvý diel. V tomto druhom dieli som to len proste švihol v rýchlosti, aby to nemalo zase milión hodín, keďže sa len zlučňovalo. A tak. Kľudne zanechaj komentár, že čo by si urobil ty inak na tom videu, alebo či by si niečo vymenil, nejaký iný komponent zvolil do toho auta, alebo hocičo. Dík, serus.